Kikiriki! Ahoj, šťastko. Čo sa deje? My ideme na dovolenku. Dúfam, že nám tam bude dobre. Čo tam píšu? Smiechareň! To znie úžasne. Milujem smiech. To je mesiareň! Pozrite, aké mám šunky. Chcú nás zjesť. Chcete byť jedlom, alebo chcete slobodu? Poďme sa to bojovať! Sme slobodní! Na motívy Orwella. Každý, kto chodí po dvoch nohách, je nepriateľ. 4 nohy dobré, 2 nohy zlé. Žiadne zviera nesmie nosiť oblečenie. Čo? Sme výstavné. A všetky zvieratá sú si rovné. Iba v kinách od 14. mája. Zvieratá, čo jedia farbu? To musím vidieť na vlastné oči. Ďakujem. Aký je zlatý. Naotep si oči. Radšej si ich vyškriabem. Od režiséra Andyho Serkisa. Ja chcem tú farmu. Presťahujeme sa do domu, aby ľudia vedeli, že tu vládneme. Čoskoro sa stanete mojimi najlepšími priateľmi. Prasce a ľudia spolupracujú. To je pekná vízia. To je skvelá vízia. Čo je to vízia? Asi druh morských plodov. Ty máš oblečenie. Vidíš, ako mi pristane? Veci sa zmenili, ale stále sme priatelia. Všetky zvieratá sú si rovné, ale niektoré sú si rovnejšie. Čas pre tieto zvieratá. Povstať a bojovať. Toto je náš domov. Líšia, Je zaparkované! deti, toto radšej doma neskúšajte. Zvieracia farma. Príbeh s ponaučením. So slovenským dabingom v kinách od 14. mája.